Že púšťame ďalší segment, sme tu. Tretí segment. Ja som povedal na jobe, povedal som to zabudol. Lagy? Tak to vyzerá. Ja. Yeah. Sú holy. Fuck. Ako teraz? Skontujeme, či aspoň to sedí, či to točí. Točí a dáme na plnú hendo to z brusu. Točí to? Zbúšme ďalší segment, sme tu. Tretí segment. Bože, ale bude to tretí čas, ja sa nič robiť. Dáme to do placu. Trošku dlhší segment, ale stáva sa. Mám to vložené. Zero Dash Challenge 21. Lebo druhá časť. Part 2. Poďme na to, zbrusu. Ako sme na tom šmaci? Dobre, sedí v kľude ako 5 korunka. V kľude si vystri kocúra. Pán tak, vystri si o to, jo. A vystratého kocúra, to je dobré. Veľmi solidne, veľmi drsne vystratého kocúra. Tak sa nám to páči. Pán tak si vystratého kocúra. Môže pustiť do toho hovno. Už teraz nedodžujem teda. Potom vytočiť to nuláka. Dneska to ide veľmi zle. Sme si lúpli 6 prvé vrady, čo mi nevadilo, ale to čo vadí je, že tu máme 3 zápasy za sebou. To sme zomreli. To je brutálny problém. Problém, ktorý treba adresovať a riešiť, lebo toto nie je dobré. Bolo na Slovensku zavolať ten karate. Preto musím, ja zomeniam kvôli spodnej línii. Tá spodná línia teda kokoty, oni sa vždy, oni sa aj tak rozdelia. Vlastne oni sa rozdelia. Oni nebudú v jednote so mnou dominovať píčicov. Nebudú vlastne. Oni sa rozdelia a ja kvôli tomu skapem. Hlavne skapem kvôli tomu, že nevedia ísť náspäť. Ako tam nechám samého, tak skape na feedu a je to aj tak jedno. Ja som dneska zabudol, no jasne, z brusu. Fuck. Stalo sa to. Čo chceš, hovno, tupe potrebné? Tupý hovnivá. Skurvesinský nímant. Dobre, skúsime ísť teda sem do Clancy Manor. Vytočiť nejakých kultistov, nejaké žoviálky. Hej, Pelendrek! Pelino! Kľudne si vystri toho kocúra, to je ono. Vystratý kocúr, chlapina, vystratý kocúr. To je ono, chlapina, vystratý kocúr, vystratá bačkorka. Nebojíme sa vystrať si kocúra. Celkovo to nejako laguje tu. No, ono to laguje. Prečo to nikto nevie?
nekoj situaciji. Ako se to ide na ten vrh? Gdje su to ishodi? Ako se to ide ovaj? Dostali sme nejakých kultistov. A napredujeme. Pomaličky, ale rázne, pomaličky, ale rázne. Frank Singer for don't give me the turn. Odej von. It's fine. We surrender 15 and move on. Just relax. Kokoty. No, aj to tu, aj to tu. Pelino, si to ty, Pelste? Si to ty? No, títo ľudia to sú bastardi, oni si myslia, že ona. Oni si myslia o sebe, že sú nejakí šmaci. Pritom ich načo sú skôr ani pervitíni. Koľko ti najväčšieho kalibru? Najväčšieho rangu? Degeneráti ako cípovka ti hoj. Myslia si o sebe, akí sú šmaci. Pritom všetci vieme, že majú hlavu iba nasraté. Na svate žížali. Nič viac, že majú. Tupá nejak, jak kredenc. Najväčší degeneráti. Ozveme sa. Šmaci. Pervitíni. Tupé organizmy. Zaostali bačisti. Ty kakos. Ne, to nemá zmysel s tými. To sú degeneráti najvyššieho kalibru. Najväčšieho stupňa. Skôr vesnický bastard a primitívne zaostalé bytosti. Všetko ok. Všetko ok, nebudeme z toho byť samozrej vedára. Nie sme to o to, aby sme si to na to robili vedára. Je to normálne. Chce turn. On povie, že ja chcem turn. Si zaostali psychicky? Aký turn? Aký turn chceš ty tu bez prosto mentálne odrvané hovno? Najvyšší šanci. 130 alebo 18, to aj na ne úplne zlá. Ako samozrejme sa nechytá tohto šmaka, ale tento zase má ten nárez. Má ten nárez. Keby dostal jednotku 132 alebo 20, stále nie je zlá. A keď smrdí. Presel to. Ten to má 129, jo. Budem mať, či spravať to promo, či to šmáci. Koľko ty sprosta. Čo si tí ľudia myslia o sebe, že akí sú oni šmáci? Quick A, quick C. No oni si myslí o sebe, že sú len akí šmáci, by to sú jeho podradné kalibrácie. Tupe zaostalé bytosti. Pervitíni ako dielo. Koľko tu máme? Ako tisícku udrží. No a či kukse. Ty naša žížala. Mákový súdok. Feferonka. Dneska to s nulakmi ide veľmi biedne, páni, veľmi biedne. Nulaky sa nefluktualizujú, nulaky sa netočia.
Takže pokračujeme, skúsim vytočiť toho 0 ešte jedného. Ešte jedného teda to chce. Je dobré, že pelen v kľude relaxuje ako bačkorka. Je dobré, že v kľude relaxuje. Po tebe si vyste to kocuje. Po tebe v kľude ten relax stratiť. Pelster. Ty čo bubli fúka? Čo bubli fúka? Strapoč. Strapoč. Takže došla Belly, došla naša žena, naša špekačka, naša tabaková natierka, je tu s nami. No uvidíme, uvidíme, ako to rozbalíme cez toho týma. Uvidíme, ako to rozbalíme, že sa to rýmne, uvidíme, ako to rozbalíme, no. V každom výpade ďalší zápas, bude mať nárez. O tom nikto z nás nepochybuje. Nikto z nás. Tak ako te môžeš zobrať šampionáty piču. Ja ti nemôžem dať prvý pik. Lebo keď mne zobrajú šampionát, takisto musím dočnať. Proste to je... Ale mne nezaručí, že keď mi zobrajú synky. Ako keď mi zaručil, hovorím, ale to ty takový ti nezaručia. V živote. Ty mu dáš pik, ty mu dáš pik, zobrajú ti synky, tam to dočne za teba? Nie, nedočne. Aj to je jeho chyba, aj. A v živote nedočne. Takže hovorím to, ja. Proste keď si zaujú šampióna, dočneš, však to je najmenej. Z toho sa nestrela, nebo ty koko ti z toho obja vedú, ak deloboh. Obja z toho neskutočnú vedú, pritom. To je ani veda. Dneska som už dodžol, lebo single bol v tom týme, sa mi zdá. Ale sa mi teda marí. A neotočím single v tom týme. Neviem, čo sa mi zdá, že bol. To bolo asi včera, predčera. Ale sa mi to marí. Kľudne si vyšter savátku, Pelandrek. Kľudne ako langoš, presne tak, ako langoš. Ako langoš. Ako langoš. Takže, ty môj stratený vo vlastne ešte na tom tope. Ako level 2 mu pomôže, aby sa dostal z tej letargie. Ak nezamedal v tej sloze. V každom prípade, dôležité nezomeť konečne. Lebo už to dneska došli smrti. Už sme 3 zápasy za sebou zomreli. Čiže vysoko neštandardné. Tak to nemá byť. Lukasa. Feeder, jak piča. Ja už mám feeder, znamená, tak to pozriem, to vždy sú feeder. To vždy sú najvšie. O čo je, krokoč? Jak si odgrneš? Želodočné problémy? Želodočné problémy? Potom kľúda ticho, chlapci, kľúda ticho, pohodu.
Toto stojí, to je tam voda a chodí lopata. Máme plico? What the fuck? What the fuck are these two retards? Oni vôbec vnímajú realitu? Vôbec vnímajú realitu? Ty kokos. Ty ľudia nevnímajú realitu. Uvidíme. Skúsme sa rozprávať si po 2 minútku, ako to pôjde. Ako sa to bude točiť. A Feroz bude v sáčke, ale si sa nechce robiť. Oni sa v sáčke aj tak sú maximálne. Čo je, krokoč? Želodočné problémy? Hej, Pelíny. Ty náš gurmán. Ty naša lokša maková. No. No, desa. Desa chlapi na tým na to PFSAčke. Skúsme to trošku to šmiknúť. Lustrovať, trochu lustrovať. Uvidíme. A tým mu nerobíš ani damage, on pohľa tady, kde, alebo peč, alebo znova niečo robí, to je úplný kokot. Ani to je úplný kokot, na to je totálny kokot. Ako ja vidím, čo robí. Má naložený líh v hlave. Svetová je nápaška, tío. Svetová je nápačka. Mu sa nevytiahne. Bože, si feťák. Je úplne feťák ten človek. To je feťák jak cíp. Feťák jak cíp. Svetovanie na peškáte, ty. Poď tak kokot. Poď tak feťák. Ale sa zavať. Á, to je v pohode. To je v pohode. Poď na tebe feťáka. A tohto feťáka. To je nič. Feťák je cípulka. Poďte koko ten tým. To je absolútny dement. Koko nespravíme nič s týmto týmom tu. Kokocky voľby to genko nebude, to je páška lista. Ochytil. Musel sa naspäť. Čo? A nič musím si kúpiť. Kúsok života na nohách.
Pačka lista dola. Jebo. O jebo. Vás nema je tu 500. Ten to bude mať doma, nemá nejak dielo. Jej, vole, zase, že ty ma nič nájem. Má šesku už ten kokot? Ja sa skápem. Ti hovorím. To živote, to je to plené, čo ja mám. Sú kokoty, jak cíp. No, to nemaj kokot. On je nepoukoj, non stop. To sa... Aha, tí ľudia sú. Ešte chvala Bohu, že som kúpil ten život. Keď som mu nekúpil, je koniec. Som zomal, keď som nenakúpil. Auto atakujú, ty kokot! Auto atakujú, ty kokot! Auto atakujú, ty primitívny! Kokot, nemá manu, nemá nič, auto atakujú, pekistovú piču. Ty si dement, dement, dement. Totálny dement. Dement. Bože, ten tým je dement. Ty maj dement. Bože, ten Timo je dement, však nikto po tebe nejde. Kriste Ježišu. Kriste Ježišu, to je kokot na tom tope, čo som sa zase vyfasoval. Čo za kokota som zase vyfasoval na ten top. Čo za kokota som vyfasoval na to? Ježiš, musím použiť gohu, znam som pekné prdavý, ty kokos. Koľko strácam dva levely? To je v pohode. Prečo to je kokot? Bože, čo, za, čo je to za kokota? Čo som to vyfasoval za primitíva? Železná, to je kokoty, má narušené v hlave. Á, ja neúplný kokot, tento tým. Narušenie z akcií, ty kokos. Ach. Zostávam tu. A ty mu náže. Čo robíš, ty kokot? Však ty nič nevieš. Ty máš v hlave kvadrant. Ako môže mať ten píč v hlave taký kvadrant? Poď sa zdaj prosím, ja sa kým to píču som. Ja sa do kriku. Musím ísť preč. Pošto je kokot. Ten peniaz je odtiaľ to. Chlapa, áno. Chlapa, áno, kontribúcie je v totálnej sračke, ale...
Zvolte nám ešte rýchlo. Že nás pán top. Spolne. Tam to. Kontribúcia sa pomalečky bude očukávať. Oh, bože, ty môj kokot. O, tým odchádza, ty piče, sa vrbač. No to je ta šťava mozgu. Nič, už ho to nechať samého. Idem točiť kontribúciu s tým pičom, som jom Daddyho. Mám základné topánky. Budem mať ultimu, už mám ho uprdele. Nažere ho a nažere ho. A títo ľudia nevedia nič, tentokrát v tom druhom týmu. Máme sem. Sem. Ty mu to prešťal. Nič poté, aby som topanky. Fuck. Ale. Už to mám. Dávam kombo. Potom teda z kontribúcie dobehnúť. 0-0-3. Tu je sa stratený volec na šťave. Ale kontribúcia sa trošku vykrištalizovala.
Títo ľudia sú presne báchorky. Presne tie báchorky. V živote by som nedal, keby som nedal Deadmana. Deadmana svojich dnesky v živote by som nedal. No. Možno by som mohol šmiknúť ilo, ale... Tu ideme stratiť vo vlastnej šťave. Ja nemám žiadny escape. Má exhaust. Ty ma retard. Pár kola sme mohli tú väžu zničiť, ale retard. To je na začiatku, že som ty ma retard. Zatupci a kokoci títo ľudia. Dole to je sprosté hovno. To je kontribúciu. Ľudíme stratím vo vlastnej šťavu.
To je sivi? Ale do sračky nemám na nič, do piče. Potom točiť fragy. A tie tupé sračky, ty kokos. Zobrem si toto, kúsok bolenia na vrch. No ultimu 25. A ten idol vtedy skape. Čo mi zaduke kontribúcie z 0. A 36. Potom fragy. Potrebujem tučnú kontribúciu. To je flán, vytočili sme ho. Vytočili sme ho, toho nuliho. Vytočili sme toho nuliho. Vytočili sme ho. Ja som hovoril, že tento zápas bude mať náraz. Zdolo tie zápasy mu vždy šťavu. Joj. Zlaté zápasy majú vždy šťavu, sú šťavnaté, sú šťavnaté. Z dola sú zápasy šťavnaté. Sú šťavnaté, sú šťavnaté. Z dola sú šťavnaté zápasy. Tak to vyzerajú tie zápasy. Ako tentokrát boli tie alfabeti v druhom týme. Čo to bolo za ľudí? Musím to pozrieť. Tak sa to učia nuláky. Veskôr som zomel. Tá Ilo ma skôr spraskala ako židný ostav.
Ešte vďaka pánu, že som si kúpil ten život, že som si povedal, a kúpim si život. Nebudem šetriť peniaze, nepojem nakúpený. Keby som nenakúpil, som mŕtvy a prasknem a ďalší nula kysačka. Ďalší nuly noc od svety, lebo som nenakúpil šťavu. Čo to boli zač? Boli strátení vo vlastnej šťave tí ľudia. Vo vlastnej šťave. Tie zápasy majú železná tej, železná tej. B4, železná jedna, železná tej. Čo to boli za levely účtov? Abo to, čo je kľúčové, sú levely účtov. Teda vytočili, teraz sme vytočili nuláka. Aj keď Vorvík neviem, či mal nuláka, mal iba 8. Mal, tie si to stihol. Vorvík tesne vytočil toho nuláka. Vorvík tesne vytočil nuláka. Vorvík ho tesne. Tesne ho vytočil. Vorvík tesne vytočil nuláka. No, tej hlave nemala žiadny flash, ani iskev, nemala nič. To bol pičus. Vôbec vyhrávať zápasy. A toto je to, prečo dodžuješ pičusov, ktoré majú žiadny escape. To sú feeder. Oni nažerú. To ako tam skončila nejaká šťava. Toto bol aký level, to musel byť nejaký 30 level. Je 46 level. Aj teraz boli v danom týme tí začiatočníci spičení. Je. Toto nebol začiatočník, ale to bol nejaký pičus. O, toto je 66. Takisto neskúsený analfabet. Lul bude podobné. Lul je 764 level, to nepochopíš. Toto nepochopíš nikdy. 764 level. To je šok. Kde je vlastne náš prelendek, náš prelster? Takže môžem byť spokojný, vytočili sme 2-0, right? Dneska to nebol dobrý deň, ale z dola to vyšlo, z dola to malo zase šťavu. Ale oni stále, z dola to má vždy šťavu. Zdola sú šťavnaté zápasy. Vždy. Najšťavnatejšie zápasy sú zdola. Najšťavnatejšie. Vyčo ďalší segment sme tu. Zdola sú najšťavnatejšie zápasy. Kde je Pelste? Tu som ho videl. Ale kam zašiel? Nikam, stále je tam. Stále tam točí tabak dole. Teraz ho vidím, tam točí. Tam točí lokti, brali. Ne? Tam je Pelster. Je dôležité, aj Pelster bol medzi nami. Bo to je on aj kľúčový článok rodiny. On drží túto filozofiu pokope. A že môžeš byť spokojný, vytočili sme ho 2-0, skromný deň dneska, aj sme viac ako dvoch, čo? No, 2-0. Skromný deň, oj, no. Dneska to bolo veľmi zle, dneska som prehral 6 v rade, 6 futierok. A idem to pozrieť, dvoch sa mi zdá, že som vytočil. Každá. Niekto mi dal honor, vy kokoty, za tú prácičku, ktorú som bol, za tú prácičku. No tu máš report. Za tú prácičku, ktorú som robil, som už nechal solo skúsenosti dole. Ach, sáďte. Dneska sú 2-0, ja. Dneska som vytačil 2-8, istá. Áno, toto bolo dneska, 4-0-11. Veľmi dominantné prevedenie.
A znova to bolo zdola. Znova to bolo zdola. Right? Je. Yeah. To bolo zdola. Je. Yeah. Telo im. Ja iba zdola dokážem točiť nulákov a šťavnaté zápasy. A toto bolo zdola. Šťavnatý zápas. Takže ja som dneska vyhral zdola. Tu som začal. Zdola som vyhral dva zápasy. A tento som vyhral síce stopu. Ale som zomel. Jo, je spodná línia, to je ta šťava. To je ten makaron. Zlo to má vždy nárez. Má to nárez. No. Pozrieme sa na pičusov. Ako zase, lebo zase má zo seba kreatíny. No je to nikto žiadny pičus. No ten zase robí včej kokota. On je povestný tým, že zo seba robí totál žumpu. Marvin. On je tým povestný, že robí zo seba žumpu. Chvíľu si pozrie Marvina. Naučíme sa, ako to nerobiť. Čo nechceme robiť. Naučíme sa tie chyby. To im sa dá vyvarovať. Od pičusa. Vyvarovať sa chyb od pičusa. Takže tento build si pochlapujem. Je to síce bieda, ten Conqueror je bieda, ale ahoj. The Coup de Grace robí nejaké šmízy. Coup de Grace to pekne točí. A hlavne máme Triumph. Máme aj celý to Waterwalking. A preto som mu pekne naložil bobany tomu masterovi v tej rieke. Bola tam kontrola, videli sme, ako sa hýbu. Bolo tam preto lízactvo. Veľmi dobre, veľmi dobré. Veľmi prozaické telo. Proste za klobúk nedáš tieto veci, no. Dva nuláci, hovorím, skromný deň, ale dneska bol ťažký deň, no. Z toho topu som zomeral, z toho topu sa nedá prežiť. Zomeral kvôli spodným líniám, pretože tie spodné línie o nič nevedia. Dva kokoty nič nevedia. To bola Sivir? Oni zmenili Sivir? Ja som si myslel, že to bol nejaký divný nový champ. Bola Sivir? Tak to už vyzerá Sivir po novom? Ja som si myslel, že to je nový champ. To aj nový champ. Ja som si myslel, že to je nejaký nový champ. Toto je Sivir? Kde tu vidím? Čo je to za šampióna? To je Sivir, že? Lebo to štít dávalo si. Tak to vyzerá Sivir. Ja to pozrieť. Ja som si vždy myslel, že je to nejaký nový šampión. Ale to bude Sivir. No ako sa píše to hovno. Kde podľa abecedy to je? Áno, takže oni zmenili, tak toto vyzerá. Ja som si myslel, že to je vždy nejaký nový champion. Ja som si myslel, že to je nejaký nový marksman. Ja som si myslel, že je to tá pičarná, tá s tými bičikmi.
Teraz s tým pičíkmi, neviem, ako sa volá. A to si je, OK. To som nevedel. A potom som to zistil, keď som išiel flink, no dalo si to štít. Dalo si to štít. Dalo si to štít, je. Tej som zistil, že je to sír. Myslím, že to nový čas šampión s bičíkom. No, takže pozrieme, ako to zóna robí. Vidíme to, že je dominovaný v tej línii. Singediu sračka šampión. Už nevydržíš nič, už sa dominuje ako hovno. No a preto už, ale... Dajú ti pár špekačov a si mŕtvy pomaly. Kde je vlastne náš malý, malý chrník? Kam zmizol ten kraker? Takže takto to nerobiť, takto to vidíme, ako to nerobiť. Takže takto nerobiť. My točíme fraky, my dominujeme pičusov, on točí miniónov PVčko. Tam je náš malý chrník, vidíme ho. Takže takto to nerobiť. Už nevytočí nuláka, je v hovne, je to pičus. Normálne sa naťahuje. S vetvami to a pôjdeš. Pelen tak nosí vetvy. To si navidel. Až pelster. Nič gokste, dopolíme asi vodu. Tým špekačom našim. Nemajú tam dávky. No, nemal dávky. Ako to vyzerá tu? No točí, točí, dobro. Máme to, no psa je v pohode. Títo roztačujú solidne. A tuto už sme plný, plný šmakov. Je na to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 šmek. 8 špekačiek, 8 špekačiek už máme. No dobre, ide 130 človekov má. Aj na 17 má 130, 40 a 22. Trošku ma aj nezískal, ale má 130, 30. Získal ma nejako level, ale... Stále drží 19 levelový štandard. Má 130, 40 a 22. Veľmi tučný Gašpar, veľmi tučný. No. Aj no koľko má viacej ako tento level 18. Aha. O 4, no. O, to je nejaké drobné. Atlantis Mangis Turbo Piranha. To pôdeš. Turbo Piranha je to. Turbo Piranha. To je špekač. Koľko nám chýba? Dole. Takže takto to nerobiť, je. Má 0-1, fučí z posledného trpí, nevydáva tie fragy. Ne vôbec dávať fragy. Len tak tliacha, tliacha bezvýznamné prvé tinky. Tliacha bezvýznamné prvé tinky. No ja sa zachu, áno, no, už nažere, už nažal. Už kvalite nažal to Rexa. Už feeduje, už nažiera. Hovorí niečo, ale má pustenú hudbu, ukáž to, v rýchlosti. Má hudbu pustenú do pičus. No.
Idem tam trošku, trošku vody špekaču. Poď si umyť, ty grazel. Poď, ideme. Dali sme vodu, trošku tabaku. Trošku tabaku, dáme si jedno tykoša. No, 0-3-0, skurvený tupý feeder. Mentálne odrovnaná sračka, samozrejme, už to začína. Už púšťate padavany zo seba. Púšťate kojoty. Mentálne neandertálec už feeduje. Musíme si uvedomiť jednu vec. Minioni ti zlato resetujú. Ne? To znamená, o minionu dáva. No. Chce sa nafidovať znova, to je jasné. No a žiaľ sú oni kreatíni. Oj, ide Marvin. Skurvený feeder. Tupič proste sa ostali ako rabka vlejka. Aj bohužiaľ, no. Takto sa to odsýpa v Maastricht, dobre? Tak keby ste mi povedal, že to je železná liga, poviem jasné, skurvený dementi. Ale si to ráza na smrte. A to je Master. Vidzá to ako železná liga. Jaký by som mojich železných šmakov videl? No a 4, klasický železný šmak. Razí, feeduje, skapí na zadarmo. Ale treba si uvedomiť, čo robí. Ak toto niekto považuje za skill, ak to niekto považuje, že to vie, no, tak ľudia sú ešte tupejší, ako si myslím, že sú.
Tupe feeder. To je dobro. Tupe feederska rauna. O čem hovorí? O čem hovorí Serapina? O Fiderovi Marvinovi? O Fiderovi Marvinovi? Marvin je tupý Fider. Nažal Jiho, nažal Exera. No a teraz Jiho a Exer začínal dominovať. To je proste Marvin. To sú proste tí masterfeedery. Na úrovni železnej ligy. Protože to on nerazvíja feeduje. A teraz nafeedovaný Rek'Sai, ktorého Marvin nafeedoval na tope, začal dominovať pičusu a všetko zabíjať. To je to, čo hovorí proste. Máš takéhoto jedného feedera, ktorý nažeje top a máš problém. Ale jeho tupý mozog Marvinov to nevníma ako problém. Jeho matematika vníma, že získava viacej. Oj, ide Marvin. Jeden z tých klasických profesionálnych feederov. Železný šmak. Takýto ako Marvin má železná liga. Non-stop. A Robe, nejde zle. Vytočili sme 2-0, spokojný som. Mohlo to byť horšie, mohlo to byť 1-0 alebo žiadny 0. S tým, že mám 6 PDV a ďakujem piču som. Fuck, to je škoda. To je škoda. Odtiaľ zápas to pičus. Čo zápas to pičus, čo zápas to chatra, čo zápas to primitív. Takýto ako Marvin, takýto má v týme plný zadok. 0-6-kových šmákov, ktorý nažerú jedného Rek'Sa a potom Rek'Sa dominuje celý zápas. A toto je to, čo si už Marvin neuvedomuje, že nažerá Rek'Sa do Oblivionu, ne? A teraz sa nikto z jeho týmu nevie vysporiadať s Rek'Saom. Čo je logické, nažral si ho.
Nažiaľ si Rexajanu a teraz je problém. Lebo hovorím, to už nefunguje to už. Ak tým vyhrá, tak nevyhral vďaka tomu, čo robí. Vyhral vďaka týmu. Pretože recetuje sa ti zlato z miniónov. Ty už máš vždy hodnotu. Ty už ich nažereš. Pokiaľ máš miniónov, máš hodnotu. Keby nedával miniónov, aj keby ich nemal, že ich dokáže nejako to spančovať, ale tak to je to ohne. On vždy dáva peniaze. Vždy. A či ak majú nejaké steky, ak si stekuje nejakú sračku, nebo daj. Hovorím. Lebo ďalšia vec je, že ako vieme, potom XI, keď to zabíja, získava aj splatniček peniaze, zväže, to sú ďalšie peniaze, bohužiaľ. Jeho zabíja, to sú peniaze. No a teraz XI začne dominovať pičesov, tvrdá ráza. Potom čo nažal, tak pretavil ten lead. A domino ich. Vidíme to nažal XI. A ak sa je to beje po pod palec. To je úplne jedno, ako má XI bounty. Je nažatý. Je nažatý od Marvina. Marvin mu zadarmo dala fragy a XI tie fragy potom využil na domináciu pičusu. A vybavené. Ok, ak by som ho vyhodil týmto bojem, skúrovaný Dement a hraj si sám. Fidelskú sračku, nebudem, nie som tvoj booster. Nie som booster takýchto všívakov. Ke Marvin. Ja by som mu dávkol. 0,6 chod do sračky. Lebo on je k hovnu, on je slabý. On je slabý, on nič nerobí, iba tlačí línie. To je hovno. On iba tlačí línie. PVEčkový magnát. Ktorý PVEčko necíti aj na flintu. A ak sa domine píču sú. Samozrejme. To, že preferuje démona pred healerkou, to tiež hovorí samé od seba. Bez healerky je singlet brutálne neefektívny. A brutálne. A brutálne. A ja s tým, že hoviť. Zrašil sa, Pelster. Prečo sa nezašiel? Zašiel sa. A Marvin samozrejme sa chystá ďalší feed. Ďalší feedster, už sa to blíži. Za chvíľu Marvin mŕtvy ako hovno mákové. Marvin z dela. Ukajtovaný poslaný do sračky. Yep, there we go. Marvin ďalší feed. Marvin ďalší feed. Marvin ďalší feed. Oj, mod Marvina sa naučiť, ako to nerobiť. Čo nie je to cesta.
Bohužiaľ, nažiaľ Excel a potom očakával, že jeho tým sa vysporiada s Excelom. Proste pičus. Čistý pičus, čistý kaliber. Ja viem, čo je to, keď dajú kokoti fragy nejaký úplný pekovi. To je potom koniec. To je koniec. Keď dajú pičusovi a tónu fragov nejakému pičusovi. A potom sa si nevysporiada nikto. A preto hovorím, chceš vyhrávať zápasy, stačí neskapínať, mať šancu. Nebudeš skapínať, mať šancu vyhrať zápas. Je to tak jednoduché. To je najlepšia cesta, ako vyhrať zápasy. Neskapínať. Nebuď za seba kurvu, nefidovať sračky, nedávať mi zbytočne miliardu peňazí a si naložený na tom veľmi dobre. Takže sa týka Pelstera, Pelster sa zrašil. Tuto vidíme, že Pelster sa zrašil. Takže dobré. Takže je to, čo to je. Nafidovaný Rexaj to zdominoval. Marvin Naidoo. A slušne nájdený, pripravený na to sústo, mosal. Ak to je jasné, že budem mosať, keď mu dáte miliardu kilo. Ja najlepšie viem, ako mosám, keď mi dajú fragy. Dáte mi fragy, potom začnem mosať. Easy peasy. Dáte mi fragy a budem mosať. Dáte mi fragy a budem mosať. Tvrdo a rázne mosať. Tvrdo a rázne mosať. Dajte mi fragy a budem mlsať. Dajte mi fragy a budem mlsať. Ste to, tí ľudia to v živote nepochopia ako Marvin, že... Že čo je to, keď dáš niekomu tomu kilo? Potom to začne mlsať. Človek začne dominovať tú mapu. O to nie len, že mu dal kily. On mu dal kily a on mal aj minionov. Lebo nikto nechodil na top zabíjať toho Rexa. To je to, čo hovorím. Proste... To nemôžeš dovoliť, aby top lane dominoval top lane a necháš ešte aj minionov si zadarmo dávať. To je koniec. To potom bude všetko mosať. A preto tieto top lane ako Marvin sú pekne skúrený problém. Pretože oni vytvoria problém s tým, keď na to ten tým ich nemá skill. A nedokáže sa vysporiadať s nážartým top lane-om, tak je koniec. To je koniec, no. A prečo je to celé? Lebo Marvin rád mlsa. Jedným slovom Marvin rád mlsa. Pozrieme sa. Celé je to len preto, lebo Marvin rád mlsa. Rád zomia. Rád by sa opičiastvo. Zamonovali jeho. Nezlal ten tabak. Ja sa nečudujem, že Singed má zlú reputáciu, že nám všetci sa, že nám všetci nadávajú. Tieto kokoti objazol Singed a zlého reputačného šampióna, pretože... No, nažerajú s tým týmy. Skapinujú si mnoho z toho, objazujú sračku. Ale hovorím to. To je bačkvorka, nespraví s tým nič, to bačkvorka. Takže bože 6 hodín, pozrieme sa na to follow na emisie, ktoré prišli po odpáškal. Som začal dojiť, ale nakoniec teda zistíme, že dojene chvíľu počká! Takže my sme dneska úspešne vytočili 2 nulákov, čo je veľmi solidný súdok. Veľmi tučný a veľmi solidný súdok, páni. 2 nuláci,
Ako vždy hovoríme, darovaným nulákom sa nikdy na zuby nepozerá. Neboj darované nuláky, to boli tvrdo odrobené nuláky. Som skoro zomel zás. Keby som nekúpil ten rubý kryštál. A tá rýchlosť ma spasila, že? No jasné. Tá rýchlosť ma tiež spasila, tá celerita, 100%, ale. Tá celerita, ti hovorím, že som mal to rýchlosť návrh, že som to dokázal ukajtovať tie pičné. Lebo to nie je sranda, mám, tie jedna trafí, tá pičná rastlina aj po mne. A keby som mal to rýchlosť, nesmiem to vydržovať tam, ktoré idú po mne, tak konec, to je finish, to je futa. Takže tá celerita sa znova osvedčila. Aj. No ale hej, domino sa pičusovia s týmto tramperom. Je to síce skúrený konkveror, ale tak čo sa dá robiť? Čo sa dá robiť? Je to early game build, ktorý ma môže našmakovať na začiatku, on sa začne dominať pičusovia. Čo spraviť? Čo spraviť, rozumiem sa. Tento je slabo na tom. Ani ten Craftsmanship moc nepomáha mlsať. Ale tento je kaliber, no tento je kaliber. Títo šmáci točia samozrejme, točia ako najlepšie vedia. Odsýpajú, razia. Odsýpajú, razia, pekne točia. Pekne to vytáčajú. Preto odsýpajú, razia, pekne točia, solidne to vytáčajú. Takže hovorím, no možno by som mal naozaj barterčiť, ale teraz mám toho Trumpera. Či Trump, ako sa volá ten vlastne debil? Trumpla, ten... Trumper, mám Trumpera, teda on. Ráta sa mi ten build. Dobrý je. Chýba mu síce damage, samozrejme, chýba mu to na damage, žvást, tučný žvást, damage mu chýba. Ale mám tenacitu, mám triumf, mám nejaký Coup de Grace, ktorý mi dáva nejaký damage, hej. Mám Conqueror, ktorý mi kúsok zvýši AP vždy, hej, kúsok šmiko, že. A máme rýchlosť, takisto do toho, celý tu water walky. Tramper je dobrý. Slušný šovinista, hej. Veľmi dobrý build, solidný. A spodná línia samozrejme potvrdzuje svoju veľkosť. Keď si povedáme štatistiky, zistíme, že už teda... Zaujímavé, že to by na to podobne ako my, ale to sú klamlivé štatistiky, ktoré smrdia. Ovoj, 2-0. Deň začal dobre, páni. Hneď prvý zápas, prvý 0. No ale tým, že to boli 3 zápasy v rade na 0, no tak potom museli prísť tvrdé rázy dane. Niečo sa nedá nejako obísť proste. Tí ľudia... Hovorím, keď som pozeral replay, čo spravil ten Yasuo. Ale hovorím, tie spodné línie nechceš. Fakt nechceš, aby dole boli dve kurvy. Mne sa nepodarilo v podstate vytočiť nuláka z inej línie ako z dola. No a na to je práve ten dôvod. Ja skapínam, ja prehrávam kvôli spodným líniám. He na to. Tu som bol z dola. No a nezomel som, to sa vyhadal nedalo. Lebo na to je bola strašná sračka. To boli strašné sračky. To bola grcka. Tuto som si zobral čo? No tu som bol zdolal, ale grockých top laner totálne nahnitý ma nechal skapať, lebo som to zle urobil. Ale už viem ako tento riešiť, Veľmi decentne, veľmi šmiklersky. Takže to bola asi tá vec. Tuto. No a zase, tu som nechal dve kurvy dole. Jedna deviatka, jedna trojka, vybavená vec. Dve kurvy dole, 3 šestka, 2 peťka, totálne kokoty nahnité, moc gocané. Play úplne jebovia, dve kurvy dole, totálne jebovia. Dve kurvy dole, znova, totálny kokoti, aj tá Leona, aj ten Jean, psychicky narušený kokoti, mentalisti. Slepý tubi odrovna iná paška. A to bola najlepšia spodná línia, ako môžem dostať. Aj tá bola psychicky narušená. Bohužiaľ. Ti hovorím, prepačkalizmus, to si za klobúk nedáš. Pozrieme sa na ten follow, aké misie sú, skúsime nejaké šmiknúť. A išli by sme... Neviem, možno ešte skúsim vytočiť nuláka, kto vie.
novovečenom segmente. Najal by som. Uvidíme, uvidíme. Dal by som si Trumpera. Ráta sa mi ten build. Ako Trumper, Deadman, Relika, Shroud. To je petelica. To je petelica, tío. Ráta sa mi Trumper, ráta sa mi. Ráta sa mi tá petelica. Je to dobré, je to solidné. Je to manko, je to futro, je to solidné. Je to manko, je to futro, je to solidné. Je to manko, je to futro, je to solidné. Pozrime sa na to, čo tu máme. Popad páčka. Neviem, čo sa to za eventy, hento. Zatiaľ som nešmicloval. V podstate klasiky, Threads or Traps, Daily Operation, Blood Eagle, Kill a Creature or Well Fed, Modern Weapons, Scrap Junk, The Produce Oil. Prečo Kill a Creature, však ich zaobijem, nedostavím tie šmaky. Ale pozrieme, vidíme, sú to klasiky. Niečo, čo znižuje váhu týchto nábojov? Niečo energy weapon váhu? Musí byť podľa mňa. Podľa mňa je nejaký perk. Podľa mňa je perk, ktorý znižuje váhu týchto nábojov. Neexistuje, že nie. Neexistuje, že nie. To je bola kokotina. Niečo, čo znižuje váhu energy nábojov. A nechce sa im veriť, že nie žiadny perk, ktorý znižuje. Ako neviem, či je to za event, aby som už mýkol, už nemôžem. Čo tu máme plán? Čo tu máme? Modern weapons, scrap junk to produce oil. Nič, zoveme tých posledných kultistov v tejto špekačke. V sakramente. Začneme točiť bojového podkana. Marvin samozrejme čo robí? Chce sa feedovať znova. Točiť. Nažierať nepriateľský tým. Nech to trošku má krády. Ach, len títo ľudia sú náš. Clever Workshop. Oh, Clever Grafton Steel, znova.
nech to odsýpa, nech to futruje, nech to odsýpa, nech to futruje. Máme tu ešte mliečnú bábovku, dáme si ju. Klenime Grafton Steel, však nebudeme sa čím. Nech tam vás je to. Tieto týždeň myslím, by som mal pomaličky takisto. Musí byť niečo, čo znižovalo tým návom, neexistuje. Ja sa naozaj znižiť. Možno naozaj to nejde, ty kokos. Teda pasívno. A čo tu máme teda? Level up, mode weapon. Ideme trošku produsnúť ten oil, scrapper. Trošku tu šovinizmus dáme, hej, dáme šovinizmus. Tie tri levely dať, to sa mi nebude chcieť točiť, no. To je pravda. A budem to musieť otočiť, budem sa musieť nabustovať. Budem sa musieť nabustovať páni 100% buffikom a tam to roztočíme. Máme tu niekde oil. Tuto. Oil. Oil can. Preto som zbieral tieto mydla a tieto srandy. To som vedel, že bude trebať tieto srakorky. Máme tieto šovinizmy. Koľko len váhu. To je 177, stále pekne točíme, pekne veľa je toho. Ja chodím aj nenosiť Gatling gunu popravde. Má problémy, no.
Ale toto je tiež plné. Ako ja tam môžem dávať. Modíme weapon, modu weapon, no. Môžeme sa na to, ktorú zbraň môžeme nabudovať. Nejako živočíšnu minimu dáme. Bolet Gators, Bloody Knuckles. Spike. Mali. Blood Eagle, Plant the Crop, potom je tých 6 kropov, trošku mocnúť. Pozám. Áno, to je skúvená, ona tu bola. Ono to hodil, ono mi to zničilo všetko tu. Bo skúrej syny. Podarmaní bastardi. Som bombou, úplne by to vytrelo šporky. Čiže 6 potom zasadiť. Šesť šovinizmov, páni, 6 šovinizmov. Mali sme sa pozrieť na oného. O freaky mi to potrebujeme dať. Musíme dať toto. Potom dať o free camera. Poviem teď šovinizmus toto celé. Už nemám ty kokus. Áno, fertilizer som minul. To je skvrvenstvo, no. Áno, fertilizer. Môžeme nejaké spraviť. Ale smrdí to. Toto smrdí. Toto je vždy problematika, to dneska ešte smrdí. Tieto veci. Budem musieť. Na tejto misie dať teda tie levely. Busnem sa trochu. Busneme sa a uvidíme. Tuto budeme musieť trochu. Šesť plejkerov plavne. Šesť šovinizmu. Mali sme trošku pozrieť Marvina. Eviction notice, môžeme osať. Bastardstvo, eviction notice, bastardstvo.
si dovolím. Ešte 4. A to nemám fertilizer stále. Ale budem musieť za nadávky fertilizer sa ho takto robiť. To je celé o ničom. Čo sú ďalšie vecičky? Tej hen tie veci. Blood Eagle, trošku Blood Eagle podpáška, ale Turty alebo Trappy v workshope. Turty alebo Trappy. Lebo nejaké Trappy teda. Nech sa to točí. Kill Blood Eagle, trošku šmiknúť Blood Eagle a to je všetko. Takže šimujú Blood Eagle-ovia. V podstate môžeme šmiknúť vo Vantage. Skôr trochu. Trochu ich lúpnúť, pobrpáčkal. Dobre, no je to zle, nie je to zle, zle, má to nárez. Má to taký nárez, ako sa ozme točiť nuláky. Potom má väčší náraz. Čo sa stalo? Kde je, kam idem? Nebolo ono, som sa pomýlil. To nie sú Blady Eagle-ovia. Ale sú len. Trošku páčka, ale... Nejaký Blood Eagle, nejaký čmaci. Ako sme na tom? 7 a 10 minút mám už iba. Budeme si aj vodu trochu naťukať. Dobre, doťukáme Blood Eagle niekde, neviem, niekde tuto. V perči. V perči, dobre, v perči. OK. Takže dneska 2 nuláci. 2 nuláci. Solidné, skromné. Ešte posledný Blood Eagle dáme v Sludge Works. Dobre, už nám ostali balevela, plant the crop, to nemôže spraviť, pumpkin pie. Na to potrebujeme tie mirelu gegy, ktoré neviem zohnať.
Ani by som zohnal tie vajcia. Okrem tých eventov. Chcem neviem zohnať. Ten pumpkin pie bude trošku dielobuch, lebo tie vajce neviem, či zloženiem. To by som najradšej reroloval. A zatiaľ teda nemusím. Ten pumpkin pie by som ja poslal do opadova. Desáčko filia. Takže dobre sme na to, dobre točíme. Je to strašná filozofia, toto je to neskôršná filozofia. Stráčil. Sa tu moc filíme. Ten pumpkin pie by som asi poslal do parmazónu. Takže Marvin, čo? Klasický finger? Čo to zapičil sa? Tady ja zlili, to píčeska, kalibračka. Nie moc. Takže Marvin na švídu je čo, no jasné, jedna peťka, klasika, už ich zazobáva. Už im dáva trošku drobných pobod fúz, trošku drobných. Už to razí, už to fíduje. Už to razí, už to fíduje. Už razí a už fíduje. Takže kvalitne ich nažral. Ale páni, ideme teda odsýpať na vojho potkana, nech sa to razí, he? Ten segment končíme, balíme a ideme to točiť. Bojo potkaná, možno skúsime vytočiť jedného nuláka vo väčšom segmente.